Takže pokračujeme tam, kde sme prestali a poďme sa pozrieť na to, že čo mu vieme dať. Suit sa si ťažko, ale outfits. Pohoda. Takú mám ja, mikinu. Skejťák. A budeme nigovia. Dobre. Takže dali sme si takúto peknú mikinu a budeme sa pozrieť, čo robí. Píči stále tuto sedí a nám to tu nejak preblikáva. Blá, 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 blá. Dobre. Dobre. The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a change. Najprv by som mal skočiť do Los Santos Customs a asi si aj vyzdvihnúť svoje auto. Tak sa to dá, lebo kapslok, nie. Dobre, takže neviem, jak sa to dáva. Pozrieme sa, že, či tu náhodou nevidíme niekde nejaký Los Santos spray, to je ono. Los Santos Customs. Mal by som tam ísť a pozrieť sa, že či náhodou nemajú pre mňa moje vylepšené auto. Dobre. Pomer na to. Ďalej. Toto odbáčame. Pomer na to. Trošku mi to seká, mi sa zdá, že asi niečo bude veľa. Sice jemne som prešvihol aj limit na grafiku. Hopa, to je dosť na fifku. Nevadí. Nejak to potom vyriešim. Kam treba ísť? Sem? A ešte sa chcem pozrieť. Mal by som... Je 500 tisíc. Tak som zdravý. No teraz by ste mi mali dať auto, ktoré som si z iFruit zažiadol. Ale vidím, že toto je asi zbytočné. Dobre, takže Armor. Dobre, dajme si toto. 4000 dole. OK, brakes, samozrejme, potrebujeme nejak lepšie. Prečo? Fú, to nám nejak nedalo. Bumpers. Stock rear. Neviem, custom fronts, no dobre. Tak aspoň toto, engine. Dá nám tu niečo aspoň. The power! The power! Dual Titanium by to mal ísť, ale zase Race Exhaust. Dobre, že výfuk sme si vybrali. Grill. Čo? Fúha. To sa mi neoplatí. Hood. Vented hood, jasné. To by som zobral. Horn. Sa mi to len zdá, že to sú všetky. Nieké vážne.
Tak zatiaľ vyhráva toto. To si ešte tak vieme aj predstaviť, že keby som niekoho zrazil, tak na ňom zatrúbim ešte. Mua, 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 mua. Dobre. Máme. Vybral som si zatiaľ. Headlights. Chceme. Xenony. Chceme Xenony, jasné. Neon kits. Neon layout. Front. Front and back. Front, back and sides. Za 3000, dobre. Neon color. Yellow. Red. Nie. Kašľa, to dáme si light. A, nie. Čo? Black light. Dáme si light. Dobre, toto máme, plate. Blue and white. Tak to chceme. Ale... Prečo? Však som... A ešte neviem čo. Respray, roll cage, roof. Čo roof? Viem dať? Carbon roof, jasné. Skirts. Ok. Vytuníme to auto na maximum. Spoiler. Chceme sa, jasné, že chceme, ale... Nice. Takýto spoiler. Suspension. Trošku znížený podvozok. Dobre. Transmission. Dobre, to si hneď aj... Ešte, že môžem iňať toľko peniazí, koľko chcem. Pum! Akcelerácia, úplne môžem lietať asi. Wheels. Wheel type. Chceme nejaké... Sport. Nice. Všetko pekné. Sice to ešte neviem kúpiť. Tuner. Toto sú nič. SUVčkové. Jasné. No, neby som si vedel odtiaľ to vybrať nejaké väčšie kolesa. Dám si tieto. Dobre. Video color. Black. Custom tires. Máme si custom tires. My na to máme peniaze. Dobre. Neviem, že ešte čo. Windows. Light smoke. Začierneme trošku okna. Dobre, čo sme ešte zabudli teda. Pozrieme sa na respray. Primary color. Dáme si... Metallic. Ice white. Frost white. Tak, to je von čo. Black on black. Dáme takto carbon black. Dobre. Metals. Čo mi tu vedie dať? Čo mi vedie ukázať? Nič. Dobre. Pearlescent. To nechceme. Matte. Black. Matná čierna, aby sme vyzerali jak Rytmus. Secondary color. Dáme chrome. Je to nejak otáčať. Yeah! Black on black, baby. Roll cage. Dáme do ultra roll cage, aby sme náhodou sem priateľ na hlavu nejebili si tú sprostú gebulu. Carbon roof, to všetko máme. Skirts, dobre, toto máme teda, môžeme odísť. Už je úplne, teraz máme vytlnené auto a máme klietku, aby som sa nezebal na hlavu náhodou. No. No, isté ho, v prvej zákrute ho isté nieko naberem a rozjebem ho na sračky. Dobre, jak sa to pozerá... Quick GPS... Čo je? Safe Armenian, to je on. Dobre. Takže Armenian, ideme za ním. No, dobre. Stoj.
fuck. Bitch! Dobre, takže ideme spozrieť. Nejak nebadám, že by som bol nejak extrémne rýchly, ale hádam. Vidíme. Počkať. Aha, počkaj, či? Dajte pozor do piči, teraz som si dal spraviť auto. Takže mi na to 10 minút prešlo a zatiaľ som nestihol spraviť nič, ale nevadí. Dúfam, že to nie je až také strašné. No bež, trošku si rýchli. Zamestnaj sme sa. Niggas, papuče, vyzerá aj nejaký. Ponožky a papuče, dajte si to dokopy. What the fuck? You're fucking with me, right? Employee of the month. Takže niekto mi stihol otočiť auto, akože je to drzosť. No, s tým to nás nedajú, lebo toto je nerozbitné auto a môže sa posiť. Dá sa by to mal takýto moped? Jo, trošku aj skúšať. Mal by som asi niečo znižiť, lebo mám pocit. Minuli sme na toto auto nejakých 56 tisíc dolárov, celkom pohoda. Graphics. Niečo mám veľa toho nejde, niečo by som mal asi znižiť, lebo mám pocit, že population, density, tieto všetky veci si nechám, texture quality, normal, high, shadow quality, ultra, reflection, water quality, reflection, off, robí? Áno, robí nám to dobré. Face quality, ultra, soft shadows, post fix, motion blurring, depth of, blablabla, ambient occlusion, normal, aj, teda robí nič, tessellation, tiež nič, nič, postfix, nič,
Nič to nemu nemôžem dať. Čo je, nič nám nedáva. Až Reflection. Dobre. Ultra Shadow Quality Very High. Normál, dobre, to sa dávam. Shader Quality High. Čo nám nezmení nič. Texture Quality, no tak tých 200 MB to akože nič. Distance Scaling, to je nič. Tu sme nezistili nič, dobre. Čo to máme? Dobre, tu to máme, nespraví nič. Dobre. Máme tu takto. OK, dobre. Alert, do you would like to apply them now? Yes. To vieme, áno. Akurát. Teraz to bude v pohode. Dobre. Poďme na to. Začal mať pocit, že to, ak keby som hral hru spred 20 rokov, to som znižil iba nejakú sprostosť. Ale som si, že vyzerá to celkom v pohode. O, no, nie. Dávajte pozor na moje auto. Sem. OK. No, čo sa bude diať? Aj, nechcem nikoho nasledovať, poďme, skáč. Dobre. Ej, najebaný. Crazy motherfucker. Čau. A čo je, čo sa chceš byť? Ahaha, kao. Tam máš. What's up, the homies, niggas, bitch. Dobre. A... Jedna mačka. Druhá mačka. Dobre. Ja ti poviem, že to bude to asi tu. Hola amigos. Hola ese. Dobre, a teraz, čo sa bude diať? Teraz, keď mi prikopol zbraň. Zober si ho, poď strieľať. No. Som zvedavý, keďže som si dal teraz aj prestrelené okná, že či prestrelím znútra. Oh, fuck. No, teraz musíme dobehnúť to motorku. Ja, stratil som. Get away with going.
going down, homie. He gonna pin us from all these bodies. And whose fault is that, Mr. 80s action movie body count motherfucker? Чё, рано, да? Команду. Но не... А? Но. Добре. Už som sa zlakol, lebo nejak mi to padá v poslom čase, dobre. Zabral som mu. Dáme si rádio a vychutnáme si teraz. Jazdu na motorke. Dať. Teraz sa mi odpočiť. Dobre. Dobre. No. Som odbočiť. Dobre. To bolo celkom rýchlo teraz. Som ho zastrel ešte. Hráme len 20. Ne. Počkať. Poďme na to. To nás niečo ožiarilo. OK. Tie šlapky a panožky, to je úplne, že... Klec. No dobre. Takže náš kamoš zobral preč motorku, nechal si sám pre seba, takže Simon sa môže aj posrať. No a ja teraz odparkujem moje prerobené auto do svojej garáže a uložím si pozíciu a... Po 20 minútach hrania a myslím si, že bude asi lepšie, keď to aj rovno ukončím, lebo... Lonely ass. Holy shit. Dobre. Nikdy ma to neprestane baviť, no poďme za ňou, pozrieme sa, ja mám... Celý som deravý. Jaj, aká je škareda, fuj. Skoro som prestala. I got these cheeseburgers, man. Potrebujem nejaké auto. Mám. Go to the tow truck. Dobre. Moje autičko je tu, počkaj. Jak sa dáva dole strecha? Takto. OK. Franklin Clinton. Čo to je? Čo to je BMW?
Podám niečo iné, nejaké iné auto. Smart nie, čiže to bolo miničko. Podám smarta. OK, takže tu by si to asi mali parkovať a pomôcť tejto špatnej. Fuj. Dobre, zoberme. Čačing! Ježiši, prosím ťa. Ha! Utečiem ti ty. Aj, to si iba zdržujem. 25 minút ráno, mohol som ti. Dick? Ona sa premiesila. Duch? Poltergeist? Your game, sugar. Sugar. Dúfam, že tam ostane to auto. To sa mi tiež páči. Bolo tu dodáno abandoned car. Dobre, takže máme ísť pod auto. Možno mi to už viackrát tak nesekne, lebo keď mi spadne hra, tak si vytrhám všetky svoje vlasy. A ja nemám vlasy, takže si to viete asi predstaviť. Dobre. Left, shift. Shift. Či som toto chcel spraviť. Dobre. Mám taký pocit, že asi po ceste stratím. Čo je? Čo je? Čo sú tieto čiary? What the fuck? Hopla. Stratím to auto. Tak to budem šoferovať. Tak som sa rozbil, ne? No. Dobre. Moje auto tu nie je pre istotu. Však. Čamaj, to musí tu ísť. Čo mám pocit, že to robím zle? Skoro. Tak. Dobre. Viem, že toto budem asi... Aha, čo mám stlačiť, dobre. Prečo mi ide zvuk? Aha, tak. Tak. Hold. No, v pohode to je. Pulling flavor, flavors, fibers, flavor, flavor, flavor.